Zomrela Margaret Thatcherová. Bola to veľká postava európskej politiky, ktorá najmä ku koncu komunizmu, to znamená v druhej polovici 80. rokov, bola veľmi známa a určovala západnú politiku voči východu, aj voči východu. Ja si na ňu spomínam v dvoch chvíľach. Prvýkrát, keď ju odvolali vlastne jej vlastní poslanci, konzervatívni poslanci, ju niekedy v 92. roku, alebo v 91. roku ju ešte odvolali z postu predsedkyne vlády a tým aj predsedkyne konzervatívnej strany, hoci bola veľmi úspešná ako predsedkyňa vlády aj ako predsedkyňa strany. A vtedy sme to vnímali ako nie celkom fair konanie jej vlastných konzervatívnych poslancov. Druhýkrát si na ňu spomínam, keď moji priatelia z Veľkej Británie v apríli 92 sprostredkovali, že som ju mohol navštíviť v jej dome, v dome teda, ktorý spolu s manželom obývala v Londýne, na taký rozhovor už po tom všetkom, čo sa stalo, tak trochu aj pred blížiacimi sa voľbami na Slovensku. Prijala ma pani Thatcherová, boli sme u nej v jej, nazvime to, obývačke. Spolu s manželom sme tam chvíľu posedeli. Pani Thatcherová urobila čaj. Nespomínam si, aký, ale zrejme to bol čierny anglický čaj. Priniesla potom čaj z takej či kuchynky, alebo čo to bolo. No a pri čaji a zákuskoch sme rozprávali o tom, ako prebieha transformácia bývalých socialistických štátov v Strednej Európe, aké sú vyhliadky, aká je celková európska politika a podobne. Po nejakom azda pol hodine som sa rozlúčil. Pani Thatcherová mi napísala taký krátky list, povzbudenie alebo odporúčanie, ktoré som uverejnil vo svojej knižke Videné od Dunaja, ktorá vyšla vo vydavateľstve Kaligram niekedy v 95. roku. No a to bolo moje posledné stretnutie s pani Thatcherovou.